všetci. Čaute. Nemôžeme live stream. Tak ideme normálne video. Ano. Lebo dačo tam treba, no a nemôžeme to zrobiť, takže ideme len normálny video. Teraz. Sme na trampolínach. Áno. Pozrite. Áno, sme na trampolínach. A ideme skákať. Uvidíte, jak budeme skákať a čo ešte? To je všetko? No, možno nejaké na kolena nariť. Dobre, ideme na to. Čaute. Dobre, ideme na to. Kamera. Ešte raz. Ešte raz. Nie. Dobre. Dobre, tak ide. Lenže nevidno mňa. Jak nie? Vidno ma? Skúšam. Tak. Čakajte. Chcem na to byť do ruky. Nie. Okay. Tak. Dobre. Uvidíte, jak skákame a ideme na to. Ja? Mami, čo? Mami, čo? Ideme ešte. Mám zlomenú chrbticu a tete. Mám. Tu. Ahojte. Čaute. Ideme ešte. Hej? Ideme ešte. Sračky. Mišo, kde si odišiel? Do neba. Do neba. Som v pohode. Dobre, čaute, končíme. Dobre, budete vidieť, jak vysoko budeme skakať. A také, hej? Takže... Poďme. Skakaj. Poďme skakať, cez. Mišo. Dobre, to nevyskočil. Ešte! Dobre, také skoky dávame. A teraz ideme normálne do rúk. Dobre, mám na rúk. Kde si? A teraz ideme skákať. Dobre, ideme. Čakajte. Jo. Pohode? Pohode? Ne? OK. Ale ideme ďalej. Dobre. Poďme, Mišo. Skakáme vysoko. Ja vyššie. Ja že oveľa vyššie. Dobre, to asi nevidíte, ale tu Mišo pozera. Ideme. Ešte. Nebo. Pôjde? Pôjde všetci? Mišo! Čo sa stalo? Au. Pozrite sa na neho. Je mŕtvy. Je mŕtvý muž. Dobre.
Smedný? Ideme na Coca-Colu? Nie, poďme tam. Čakajte, ideme sa napiť. A vyhodíš mi? Nie? Hej, dobre, chytám. To je moje. Hej, to je moje. Daj. Lap. Hej, ty máš toto. Nie, to je moja, to je moja. To je moja, ja som vypil. Ty máš svoju. Dobre. Tu máme tu Coca-Colu nejakú hovno. Vinelu. A myslí vinelu, len je inteligent. Ticho buď. Ticho buď. Ticho, veď na teba vylejem tú Niveu. Dobre. Vypijeme a už ideme naspäť. Ty teraz držíš. No. Máme vypité? Chytajte. Necháme ku našom... Nie. Ideme? Ideme, no. Ideme. Dáme to tu. Držite, ja som vstúpil do vody. Dám si do tupenky. Len dúfam, že nezraníme deti. No, vidíte? Tu skáče tento inteligent. Ej! Ja nie som inteligent. Aha, ešte ďakujem, že som inteligent. No však? Celý čas vravím, že je inteligent a on že... Pozrite, on skákal. Že on kaká. Počuli ste, on kaká. Som monkey. On je kaká. La. Vidíte ma? Vidíte ma vôbec? Vidíte ho? No mi nega man go ty si bude gledať. Čo? Neviem. Čo? Neviem. Dobre, teraz ja idem držať. Ja teraz idem držať. Preskočilo mne. Čo, Mišo? Čo sa deje? Ideme preskočiť. Je tu priamo cez leto? To je bazén. Tam má byť bazén. Píšte do komentárov. Máme ako... Jaký by to nazval robiť. Hej. Presne. A subscribe. Áno. Like a subscribe. A keď to pôjde na TikTok, tak dajte sviečko a komentár. A dajte si uložiť video. Oj. Čo? Čo ideme robiť? Ideme preskočiť. Ideme preskočiť, kde je Mišo. Dobre. Čo, Mišo? Čo, ideme? Ideme tam hore? Ideme tam hore? Nie? Ideš? No, ale by sme nejaký kolotoč. Konečne. Ako otoč? Hej? Napríklad ako na ten lietavúci autobus. Škoda, že nedí za... Ale jak sa povie to mesto? Čo? Škoda, že je ten autobus len dým, hej? Dobre, ideme kúsok ešte viacej skakať a skončíme. Dobre, čaute. Ešte nie. Ne?
Tak to podľa si ideme dať pivo. Hehehe